Rešpekt sa vo vzťahu nebuduje veľkými gestami. Buduje sa v tisíckach malých momentov, keď si vyberieš počúvať namiesto prerušenia, dodržať slovo namiesto výhovorky, povedať pravdu namiesto polopravdy. Dnes sa nebudeme rozprávať o tom, ako si rešpekt vynútiť. To je strach, nie rešpekt. Budeme hovoriť o tom, ako ho vybudovať, aby bol obojstranný a stabilný, aj keď príde hádka, únava alebo kríza. Rešpekt začína mimo vzťahu. Prvý mýtus. Rešpekt ti dá partner. Nedá. Ľudia rešpektujú to, ako rešpektuješ ty sám seba. To znamená 3 veci, ktoré sú viditeľné každý deň. Hovoríš to, čo si myslíš, aj keď je to nepríjemné. Nie agresívne, ale jasne. Nechcem ísť v sobotu k tvojim, potrebujem si oddychnúť. Je rešpekt k sebe. Vyhýbanie a neskoršie vybuchnutie nie je. Máš vlastný život. Koničky, priateľov, hodnoty. Partner nie je tvoj projekt na sebahodnotu. Dodržíš slovo voči sebe. Keď si povieš, že pôjdeš cvičiť, že nebudeš kričať, že vypneš telefón pri večeri, urob to. Mozog partnera si to zapisuje ako spoľahlivosť. Bez tohto budeš neustále testovať, či ťa ten druhý dosť rešpektuje. Lebo si to nedávaš sám. 5 pilierov rešpektu vo dvojici. Hranice namiesto ultimát. Hranica nie je trest. Je to informácia. Keď na mňa zvyšuješ hlas, odchádzam z miestnosti. Môžeme sa vrátiť o 20 minút. Ultimátum je, ak ešte raz zakričíš, končím. Jedno buduje bezpečie, druhé strach. Počúvanie bez obrany. Väčšina hádok nie je o faktoch, ale o pocite nepočutia. Skús techniku 90 sekúnd. Jeden hovorí, druhý len parafrázuje. Počujem, že si sa cítila sama, keď som ostal dlho v práci. Bez ale. Bez vysvetľovania. Až potom sa vymeníte. Je to nepríjemné, ale neuveriteľne účinné. Mikrospoľahlivosť. Rešpekt nerastie z veľkých sľubov, ale z malých dodržaní. Prídeš na čas. Odpíšeš, keď povieš, že odpíšeš. Umieš riad, ktorý si sľúbil. Mozog to spočíta. 50 malých môžem sa na teba spoľahnúť je viac ako jedna dovolenka. Ako sa hádate? Zaved si s partnerom 2 pravidlá. Žiadne nálepky, ty si lenivý, ty si hysterická a žiadne vytahovanie starých hriechov. Hádajte sa o jednej veci v prítomnom čase. A ukončite to opravou. Prepáč, zvýšil som hlas. Chcel som povedať, že som bol zahltený. Verejný rešpekt. Ako hovoríš o partnerovi, keď tam nie je? To je lakmus. Sarkazmus pred kamarátmi ničí dôveru rýchlejšie ako jedna nevera. Chváľ verejne, kritizuj v súkromí. Oprava je superschopnosť. Každý vzťah stratí rešpekt v momente. Kľúč nie je nebyť dokonalý, ale vedieť to rýchlo opraviť. Použij formulu 3 krokov, ktorá funguje aj pri veľkých zraneniach. Pomenuj konkrétne. Včera som ťa prerušil 3-krát pri večeri. Prevezmi zodpovednosť bez ale. Bolo to neúctivé. Nie preto, že som bol unavený. Ponúkni nápravu. Na budúce si položím ruku na koleno, keď budem chcieť skákať do reči. Chceš to tak skúsiť? Ľudia neodchádzajú zo vzťahov pre chyby. Odchádzajú, lebo chyby sa nikdy neopravili. Cvičenie na tento týždeň. 3x3. Dohodnite sa na 3 dňoch. Každý večer si dajte 3 minúty a odpovedzte nahlas. 1. Čo si dnes urobila, za čo ťa rešpektujem? 2. Kde som dnes prekročila tvoju hranicu, aj nevedome? 3.
Jedna maličkosť, ktorú pre teba zajtra urobím, aby si sa cítila viac rešpektovaný, rešpektovaná. Neprediskutovávajte to. Len počúvajte. Za týždeň uvidíte posun. Rešpekt nie je pocit, ktorý čakáš. Je to správanie, ktoré trénuješ. Začni dnes jednou vecou. Dodrž malé slovo, ktoré si dal sebe alebo partnerovi. Potom pridaj počúvanie bez obrany. Potom opravu. Ak chceš, napíš mi, ktorý pilier je pre vás najťažší. Budúci diel spravíme o žiarlivosti a hraniciach. Ďakujem, že počúvaš. Vidíme sa o týždeň v podcaste Bez filtra. Ak vám táto epizóda niečo dala, budem rád, ak ma podporíte odberom a zdieľanom.